Ako si vyrobiť domácu soľ do kúpeľa? Do misky nasypeme morskú soľ, soľ z Mŕtvého mora a epsomskú soľ. Vlej esenciálne oleje do surfaktantu, ktorý sa nachádza v plastovom kelímku, a pomiešaj to drevenou paličkou. Zmes vylej do misky so soľou a poriadne rukami zapracuj tak, aby bola rovnomerne rozmiešaná. Nakoniec pridaj sušené bylinky, v tomto prípade nechtík, a premiešaj. Hotovú soľ do kúpeľa zabali do jedného vrecka, do druhého vrecka, do tretieho vrecka. Každé vrecko označ nálepkou a poriadne uzatvor. Nasyp si 50 g soli do masážneho kúpeľa na nohy a užívaj si výsledok svojej práce.